Čo dávať? 85 rok. Ticho, ticho. Jaj. Prejebali sme ako telekompet. GG. Ale prosím ťa, čo vyprávieš mi? Za 2 máš 40 fragov a zase prejebeme všetko, čo ti jebe. Jako byš teraz dá všetkých? Keby dal, tak ja by som dal vlastne rúžovo, fialovo, neviem, zeleno, modro. Ja na kakaokovo hnedo. LGBT by som si dal. Tak to nič. Jakú by si len povedal farbu, takú by som si dal. Presne tak aj ja. Aj nech ty by som si nalakoval, nenomal. Aj na čierno, jaké. Do prdele. Nie. Kurva. Prosím. Nie. Prosím. Nie. Mama. Nie. Nie. Škoda, skoro. Ježiš, jaký mám tep, ty kokot. Ty vole, už som sa videl, nech nebolo ešte. Už som sa videl, nech čašo na tom onom. Ty kokot. To by som si pozeral, akože, ako... škoda. Máš to tam, zabiješ ho. Ježiši, ne. Netrafil som. Well, no shit, Sherlock! Ďakujem za informáciu. Nekto to som nečakal. Ode mňa ďakujem za short. Adam, zlongu, Adam, zlongu. Zlongu ti, Adam, ide. To je neskutočné, ja neviem, ja počítal mi Jura. Tak lebo... A ja keby odnesil... Adam. Opa. Jura! Ticho. Ticho buď, ticho buď. Na chlobote. Dobrý si. No akože nemusíš tam vystreliť, keď sejbuješ. Nie, nie, vieš prečo, lebo ja som chcel si mutnúť Jura. A umylom som klikol vedľa. No však jasné, lebo Juro nie, že by držal pičo, musí rozprávať celý čas a musí mať mikrofón narvaný až hrdle do piče, ty kokot sa s ním udus. Rozumiem, trpínam a končím. Tak už drž piču, nerozprávaj tak, ja som oučený jak kokot. Dobre, Maťo, prepáč. Počúvajte, počúvajte moje taktiky, keď ho nepočúvate. Počúvaj, Maťo, teraz si zvíjel nejaké to slovo. Počúvaš? Ding, ding, ding. Rýchlik smer nové zámky. Rýchlik pochlad to trilo. Gojra, prestajte. Tvoj smer to dvojstvo. Tak ty si debil. Však lebo... Čo, kto to vidí? Nové zámky, Gemera. Počúvaj, ja som ešte tak trošku lával, ale máte ten to mal až tu dobre. Bude z trvalských dôvodov meškať asi 30 minút. Na vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. A ak to dáš, tak Jakubovi strčím lyžičku do ryti. Prosím. No, tak to je fajnové, to je, víš, aké fajn, príjemné. Jídla by mu jak tekvico. Tak ty si mimo, Matej. Chlapci, ale ja nevím jak vy, ale já si myslím, že on si to bude užívat. Nie, nie. Adam? Tata. Slyšel tu paní, co tam myslím. 30 sekund. Co robí, kde pointuje? Tak nechce, aby si jakoby strčil tu líšku. Adam nie. Adam nie. Adam! Poprosím. Do píči. Čo? 94 dvoch? Ja som mal taký pekný plán! A zmihol! Nie! To bol me! Je buch, mod rozjebaný ani to. Pusti ma na ňo. Joj, no poď. Jak Schwarzenegger si tam nabe. Dobre, nájdeš. Nechaj! A ja som dal dva. Pusti! Pusti! Pusti!
Ježiš. Prosím, prosím nie, prosím, prosím nie, prosím. Prosím, že to nie. Dobre, pozerám ja tunely. To je risky, čo hráš. Adam, on už môže byť aj na close. Ale nemôže, to už by som vedel. Čo sa dáve? Ja som ti to hovoril. Mám dátový error. To čo bolo? Maťo, zarev. A čo mám zarevať? Nič, len tak zarev. Juro, zarev. No. Aj, to bolo je. Reu alfa v podstate kokot. Čo? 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 Prečo? Tak to dáš sa. Prečo? Prečo? Pretože je ryba ryba. Mama mi dala koľko, že mám kúpiť rybu. Ja som miesto ryby ryby kúpil veľa rybu. Čo robí ryba? Hej. Chvostíkom kýva. Hej. Asi niečo, čo nepoznám. Asi prečo? Tak. Hej, prečo? Hej, pretože je ryba ryba. Ryba ryba, mama mi dala koľko, že mám kúpiť rybu. Ja som miesto ryby ryby kúpil veľa rybu. Čo robí ryba? Chvostíkom iba. Prečo? Prečo? Prečo je ryba ryba?